Na Royal Rose čaká Petra Zetková na štartovacom zariadení. Royal Rose v boxoch. Kone sú v boxoch, my čakáme na jazdcov a ich pripravenosť. A bolo odštartované 32. Westminster Slovenské Oaks. Gosti listed na 2000 metrov, 25 000 eur. Odštartované s 10 koňmi, nikto výraznejšie nezaostal na štarte. Možno pár dĺžok stratila Harmony, ale do čela zmierí Anika po vzore ceny Pets Music, ktorú odvodila, zvíťazila, ide dopredu, ale striedajú tam Nina Best, ten párka Nina Best a dopredu sa tlačia aj Royal Rose. Tieto tri kone disponujú ten párským prejavom a Petra Zetková tam má veľký problém v sedle. Royal Rose vypadla jej noha zo strmenia a opúšťa sedlo. Petre Zetkovej verme, že sa nič nestalo, vedie Nina Best o 3 dĺžky pred Anikou, ktorá pracuje v oblúku priazdeckých hodilov na 2. mieste. Priebežne 3. je Francis Gold, derby víťazka. Na 4. mieste je teraz Rhapsody, 5. Queira, potom je tam Feminine, 7. Schifri, 8. Amra a 9. Harmony. Vedie Nina Best, má náskok 4 dĺžok a Martin Srnec sa pod ramenom obzerá, ako ďaleko sú jeho súperky. Nina Best to naozaj teraz v týchto chvíľach napálila do cieľa, je 800 metrov a Nina Best má náskok 5-6 dĺžok pred konkurenciou a tu vedie Anika. Anika je na 2. mieste, Ríška pre šurianske farby aktuálne, teda druhá pod Denisou Sikorovou a dopredu sa už tlačí aj Francis Gold, velenkyňa Venduli Korečkovej pod Petrom Foretom. Teda nemá už na čo čakať, je hlavná konkurentka Nina Best je vpredu, opäť dĺžok a Francis Gold už ide dopredu. Už je tlačená svojim jazdcom, vedie Nina Best, na 2. mieste Francis Gold. Tá teraz bude sa snažiť tento náskok stiahnuť. Nina Best, Francis Gold, na bariére Feminin, potom Anika, Queira a zvonku ešte Rhapsody. Toto sú kone, ktoré budú bojovať o umiestnenia. Nina Best ale stále vedia 200 metrov pred cieľom. Má zatiaľ všetko rozohraté optimálne, ale Francis Gold útočí a útočí aj Queira po bariére Rhapsody zvonku. Nina Best mierne stráca náskok a Francis Gold v týchto chvíľach preberá vedenie. Francis Gold zvíťazí. Francis Gold pomerne suverene na 2. mieste, Queira na 3. mieste. Nina Best, potom Rhapsody, Amra, Feminin. No a poslednú dotovanú pozíciu berie Anika, Schifri a Harmony bez dotácie a Royal Rose nám prebehla síce cieľom, ale bez jaskyne Petri Zetkovej, ktorá už je na nohách a